Vítajte, milí diváci, u dalšího dílu z vynikajúcej hry Zoety. Jdeme na misiu. Nevím, co tam bylo napísané, ale nevadí. Máme druhou stage. Máme si vybrat pet, kterou cestou půjdeme. Zaujímavá situácia. Jak si to vlastně vyberám? Či čo? Confirm. Jsem si vybral teda? Čakají u nás velmi nebezpeční nepriatelia, ale nebojte se, milí diváci, minule jsme se tak naupgradeovali, že teraz nemají žádnou šancu proti našej velké sile. Co bychom také použili? Dať se 8 damage všetkým nepriatelům. To se celkovo platilo. Dáme si štít asi. Myslím si, že použijeme ještě toto jako damage tomuto. A další kolo. To se healuje, to je velmi nebezpečný týpek. Musíme ho zlikvidovat, milý divák, fajnový. A s čím ho zlikvidujeme? Dáme toto. Nevím, co to znamená frail, ale ohnivý shuriken. A je mrtvý. Nice, takže už se dohýloval chlapec jeden nezbedný. A to už si dáme iba štít. Podle mě. Nepriatelské vojenské sily tu proti nám podnikají různé nábehy. Alebo já nevím, co vlastně hovorím. V každém případě tento se hýluje. To oni se všetci vedia hýlovat. Fúha. My máme debuff, kámo. My máme zlomený meč. Náš meč byl zlomený. Palte. Dobré. 1, 2, 3, 4. To máme postupku. Milí diváci, nezabudíte mi do komentárov napísať informáciu, či vás viac baví dokladací žolík alebo normálny. To je veľmi dôležité. Samozrejme, keď hráme kartovú hru, takéto informácie veľmi sú dôležité pre môj kanál. Takže ja vás prosím z hĺbky svojho srdca. Zautočme na tohto. Bum! Dostal teda celkom hodnotný damage, ale ještě stále má 12 zápečiek. My si dáme štít. Opäť. Dáme ďalšie kolo. Dobré, a čo máme ďalej? No tak hento by sme mali nejako doraziť, keby sa dalo. No to je malý damage. Počkaj, zlikvidujeme tohto, lebo máme 29. To čo som urobil? To můžeme aj takto robiť. Dobre, a tento má 12. Koľko máme základný nemič vlastne? Tu máme 2 za to, že máme toto. Oh my god, máme ďalšie kolo radšej. Mám sa štít, ale mám štít 2. On zmizol! On vyparil sa ako voľakedy pokémoni, keď si ich nedokázal chytiť. Dobre, a teraz si môžem vybrať pád. Môžem ísť sem alebo sem. Poďme sem. Nepriateľský bídril nás napadol, milí diváci, fajnoví. My nemáme žiadnu vec, ktorá dáva dostatočný damage. Tak si dáme iba štít a počkáme jedno kolo. On si dáva sám sebe damage? To si jak dovoluje, tak je to zlé chovanie voči mne. Dáme mu toto. On to asi dočol, alebo čo spravil? To nie je dobrá situácia. Dáme si štít a ideme ďalšie kolo. Čiže on sa zabíja aj sám, ja si budem dávať iba štíty. Počkaj, 38. On to nejako blokuje, ten týpek. Počkaj, vyskúšame taký trik. A ďalšie kolo až. Mám premyslený trik, sleduj to. Počkaj, nie je toto. Mám premyslený trik. Tak. To je triček, čo kámo? Takto sa robia triky, milí diváci. Takto sa to robí aj v Hollywoode. 13 damage, temporary strength plus 2, gain damage, blablabla, dáme si toto.
Dobre, teraz... Už sem nemôžeme ísť, už musíme ísť tam alebo tam. Čo toto znamená? Ideme tam. You discover the SPs ad idol, goddess of sports. Niekoho sme objavili. Ponúkneme 7 týchto soulstone fragmentov, čo stane. Dostaneme nejakú vecičku za to. Epesnet. To je tiež dobré. Dáme si toto. Dobre, to máme splnené, to bolo celkom easy. Môžeme ísť aj hore? Nemôžeme. OK. Meditácia a vylepšíme si niečo. Máme 7 fragmentov. My máme vlastne nastavené toto takto. Toto sa oplatí, kamo, za 5. To už bude takzvaný megafázer. 46 damage. Majú sa na čo tešiť, chlapci nešťastní. Čo? To, jak dlho trvá? OK. No a tu bude asi boss. Kto z vás milých koláčikov prežije? Rebel odpočíva pri strome. Blablabla. A pozrie sa na mňa a usmeje sa zvádzavo. Snaží sa ma zvádzať, milí diváci. Si lepšia v ofenzíve alebo v defenzíve? Dáme ofenzíve. Si dobrá v útočení, to znamená, že tvoja obrana je slabá. Jo, niečo tu vymýšľa. Nejaký, ja neviem, cutie pie, proste nejaký pekný tento, žil pri sopke a veľmi sa bál vody. Pod môjim vedením prekonal túto slabosť a stal sa s môjim obľúbeným zvieratkom. OK, zvyhla nejakou slajma. Iba vtedy, keď prekonáme slabosť, dokážeme rásť. Stane sa z teba vynikajúci útočník. Snaž sa byť čo najlepšia v obrane, aby si prekonala svoje slabosti. OK. Nebezpečný slajmožrúd je tu proti nám, milí diváci. Fajnový. Musíme proti nemu bojovať. A neviem presne, ako budeme bojovať. No, čo dáme? Toto neoplatí sa, neoplatí sa. Nemáme dosť dobré karty, skúsim sa brániť len prvé kolo. On si niečo nabíja. Ja sa bojím. Toto sa oplatí. On sa môže buffovať totižto. Dobre, temporary strength. My nebudeme naštiť teraz nič. Mám zlý dojem z tohto, že prehráme. Môžeme dať vysoký damage. Najväčší problém je v tom, že zase nemám štít. OK, on si dal tiež štít. No, zase nemám štít, to je problém. Asi použijeme toto. ...86-58, dáme si štít prvý, počkaj. Na to potrebujeme aj tú jednotku. No, tak budeme troška dopoškodzovaní, to vidím, takto. 15 bok. To je dosť veľa. Slajmovský nepriateľ bol porazený, milí diváci. Dostali sme herbicídy. Teda nejak túto. Sakto sa nič neoplatí. Zabrem toto. 20% HPčiek. OK. OK, prišla pri mňa pomaly a niečo mi urobila s vlasmi. Neviem, či ich tak nezatočila.
za mojím uchom. Gratulujem, že si dokázala prekonať túto skúšku. Potom sa usmiala a kývala rukou, až sa vytratila preč. Okay, climb reward. Temporary head limit enhancement. Keď si môžem dávať random item. Dáme si toto. Čiže tu je ešte aj rozdielnosť nejakých buildov, milí diváci. Budeme aj odpočívať. Plus 32 AVčiek. Máme 12 fragmentov. Upgradoval som toto, dobre. Gratulujem, že si urobila tú skúšku. Zoberiem to do nejakej tempo, to je nejaká proste nejaká budova cirkevná alebo tak. Normálne by sa to počítalo ako nejaká dovolenka. Ale je tam veľa monštier. Bude to nebezpečná zábava. Okay. Nemusíš sa báť, keď veci budú príliš nebezpečné. Dám tam proste smoke granát a ustúpime. Výborne. Tretia misia, milí diváci. Oh. Toto sa oplatí dať. Pri nás na tohto posledného. To nevyšlo, lebo ja som chcel na tohto. Čo by sme si zobrali z tohto, milí diváci? Čo je toto? Jaké by... Toto sa nám oplatí ísť, nie? Okej, za každým, keď niekoho mu dáme, tak dáme mu damage. To znie dobré. Čielka! Počkaj, ona možno má slušný štít. No tak tohto nevieme nikdy zabiť tú včelu. Nemám šancu. Okej, možno mám. Alebo aj nemám. Čakaj, skúsime ju doraziť.
Zkusíme to takto. Ono, to escapelo. Op, hoppa, čo znamená vykričník? Nějaká čestka tu je. Cursed item. Že máme mať debuff každé kolo? Úžasné. Dobre, to sú tí nebezpeční fienduvia, kámo. Musíme ich poraziť, milí diváci. To čo je toto? To už asi bychom mali vyhrát, si myslím. Okej, stačí toto. Víťazstvo patrí iba nám. 53 damage. Prišiel si ma zachrániť, ďakujem. Ďakujem vynikajúcim hviezdám a Zoety, že nám dovolila sa znova stretnúť. Tu je tvoje ruksak, alebo čo. Ďakujem. Zober si toto. Získal si necklace, teda náhrdelník. Ktorý sa delí na sekcie. Club, Heart, Spade and Diamond. Nie, tu sú tie sekcie, ako keby. To je srdce, kára, či jak sa to zvykne volať, zeleň, alebo tak. OK. Tento náhrdelník je kľúčom k Arkáne. Bude ťa viesť. A bude ti zbierať požehnania. OK. Tu znie fantasticky. Okej, toto je nejaká požehnaná templo. Kráľovná peňazí na planéte. Queens. Vyber ten kľúč, alebo drž ten kľúč a povedz modlitbu. Mala by si prijať niečo, čo chceš. OK. Čiže... Ale tu ale získavam veci. Veľa vecičiek sme získali. Objavila sa za mnou a hovorí, že chce sa na to pozrieť. Máme tu nejakého chlapca, ktorý je napúl fient. OK. Tu je veľmi zaujímavé. Hide blanket. Plus 10%. Ó, to sa bude hodiť. Energetický štít. Asi musíme aj restovať. Stále nemáme doplnené full HPčka. To znamená, že máme problém s HPčkami vo svojej podstate, milí diváci. Budeme do ďalšej misie bez
půl hapeček. Dobré, milí diváci, doufám, že se vám další díl z této vynikající hry páčil. Děkujeme pěkně za vašu neutichající pozornost.